Táto dodávka je Westfalia Nugget Plus, je to dizajnov, alebo vlastne ten vo vnútri v priestore je to veľmi podobné, ako máme my. Vpredu sedia vpredu je sedenie pre 5 ľudí, a lavica vzadu je pre 3 ľudí, vpredu 2. Tento stolík sa dá ešte zložiť. Hore sa nachádza posteľ, ktorá je dostatočne široká na to, aby sa tam 2 voľné vyspali. Dole z tohto dolného sedadla sa dá tiež rozložiť posteľ a vlastne ďalší 2 ľudia sa vyspia dole. Vzadu sa nachádza kuchyňa. Skúša to pán zložiť. Problém je, že mi tam vošiel zo zadu, lebo ja som si tu vystal radu, alebo šóru a myslel som si, že si urobím video o tom karavane a nie. Nespravím si video, pretože ja mu sa tam niečo pokazilo. Nadrad sa mu poskladal. Poskladá tú posteľ. Ináč tá posteľ má tie isté materiály, lebo to je Westfalia na Forde a má tie isté materiály, tie isté nejaké uchytky, ako máme my. Lebo napríklad toto tu je čisto ako v našom aute, ten celý systém zatvárania, otvárania, to je ako keby som vošiel do nejakého nášho auta. Dokonca aj tie okná sú ako na našom aute. Toto horné, toto zadné, kompletne, celé. A vlastne celý dizajn toho karavaníka je taký, že, alebo tej dodávky, že vzadu sa nachádza kuchyňa, kde taký jak nejaký rohový priestor, kde vieš si otvoriť, tu je chladnička, tu vieš uvariť. A nachádza sa tu ešte aj vecko. V tomto karavane nie je sprcha, čo ako pre mňa je úplne nepochopiteľné, že oni robia auto, ktoré je dlhšie a širšie ako máme my a nedajú do toho sprchu. Podľa mňa v tomto priestore určite mala byť sprcha a tu nás mohol by si sa osprchovať, pretože dokonca aj hadica na tú sprchu je tu na, toto je umývadlo, a sprchu tu neurobili. Je to pre mňa nepochopiteľné, neviem prečo to Westfalia robí ľuďom, pretože tu by v pohode sa mohli ľudia bez problémov posprchovať. Pretože ona chce, aby ľudia boli brudní. Budú brudní ľudia chodiť po svete. A ináč ako naozaj, ako spracovanie, ten celý priestor je väčší ako máme my, kvôli tomu, že ten Ford je väčší. Širší. Aj vyšší asi bude. A ináč toto je konečne prvý karavan, v ktorom sa môžem postaviť a môžem ti zamávať. Čiže naozaj nemá tu taký ten výstupok, ako máme my. Čiže akože celé to varenie, a akože je to super, ale tento priestor je naozaj veľký na varenie. Čiže ak chceš nejaký naozaj unikátny karavan, ktorý nie je taký istý, ako má každý jeden človek, že ako sú napríklad tie Fiatky, kde v strede je tá kuchyňa, kúpeľňa a podobne, tak si kúp Westfaliu Nugget Plus alebo nejaký taký unikátny campervan, ktorý je ako osobné auto a budeš naozaj akože unikátny. Čím ďalej, tým viac múdre veci rozprávam. Unikátnejšie, Toto tu je vlastne na oddelenie toho, že keď ideš na vecko, tak aby si nebol v priestore, tak vlastne sa oddelíš, akože na tom vecku. Takže takto. Výsť môžeš aj dozadu. Celkovo sa mi to páči asi tak nejak viac. Je to vzdušné, je to strašne vzdušné. Je to ako keby si bola v integrovanom karavane a pričom si obytnej maličkej dodávke, ktorá má na dĺžku, ja neviem, možno 5,5 metra, A pre 4. To je pre 4 ľudí pre 5 na cestovanie a pre 5 na spanie, by som povedal, akože 2 dospelí a 3 deti, Tu je jediná nevýhoda tohto celého je to, že to nemá sprchu. Mala byť sprcha, mala byť tu na vlastne, mal by nejaký odtok urobený. Jediné, čo by mali urobiť, je tu na odtok a tá dodávka nemá vlastne páru. Jediná, čo je možno zaujímavejšie, alebo nejaká taká dobrá alternatíva je Ford Vendôme a to si ukážeme potom. Ford Vendôme a ešte Concorde Compact. Concorde Compact je tam na konci, čiže vlastne ukážeme si tieto dve dodávky ešte. Tak ešte to vlastne nemá oproti nášmu ten zadný kufor. Nemáš zadný kufor, áno. Vlastne longboarding, kde by sme dali? No, všetko možné, kde by sme dali. Lebo my tam máme, vlastne my máme neopreny, máme longboardy, máme 3 longboardy, elektrický longboard a podobne a vlastne v aute, ktoré je menšie ako toto, čiže je to taká zvláštnosť toho, ako to urobili. A zase na druhej strane
celkovo ten priestor v tomto aute je naozaj akože obrovský. Keď si predstavíš integrované auto, obytné auto, tak vlastne toto tu vo vnútri je takýto istý priestor. Hej, naozaj akože pôsobí to obrovský. Hej, nebude sa tam cítiť stiesnenie ani po týždni, keď prší. Hej, určite nie, hej, bez problémov. Ako s tými 3 deckami možno, ale... Keď pošleš vonku, nech behajú do lesa alebo niečo, po pláži, vieš. Takže super, naozaj bomba. You really should be a member. We got a good thing going on. Stand over there and take a number. We're gonna see if you belong.